Dobrý večer. Do štúdia Šport sme tentoraz pozvali známych športových manželov Boženu a Miroslava Miklošovičovcov, ktorí spolu žijú už okolo 40 rokov, ak sa nemýlim. Dostaneme sa k tomu, takže vítajte u nás v štúdiu. Dobrý večer, ďakujeme. Dobrý večer, ďakujeme. Božka, koľko ste spolu? Svadbu sme mali 1. júna 74, takže 43 rokov. Tak, to je krásne. A ja viem, Miro, že vy ste obaja hravnou. Božena Miklošovičová, Štrbáková, zaslobodná, bývalá reprezentantka basketbalová, niekoľko medailí na majstrovstvách Európy, olympiáda. Miro zase vynikajúci hokejista za Slovan Bratislava. Ty máš ten prvý titul historický, teraz asistent reprezentačného trénera. Ja som sa niekde dočítal, že vy ste, lebo ste boli za Slovan obaja, a teda, že ste dostali aj byt od asi Dimitrovky, ktorá už nie je, ale byt je. Takže stále bývate v tom dvojizbovom byte? Či ste sa už presťahovali? Presťahovali sme sa, bývali sme až v Dúbravke, to bolo už koniec Bratislavy. A teraz bývame v Mierovej kolónii, takže sme sa vrátili tam, kde som sa ja narodila, dokonca doma. Takže Mierova to je známa, tam som tiež chvíľku pôsobil ja na jednej škole, 2 týždne. No, Miro, ideme k tomu, že ako ste sa vlastne zoznámili, keďže ste boli obaja slovanisti, takže mali ste k sebe blízko, kolektívne športy, hokej, basketbal. No, bolo to blízko, lebo sme bývali obidvaja na internáte alebo na Slobodárni v tom období a jasné, že zoznámili sme sa pri športe. Nie pri basketbale, nie pri hokeji, ale pri obyčajnom futbale. Chýbala nám do party jeden hráč, medzi tak, jak sme boli takí mladí chlapci a tam stála obďaleč dievča, tak sme ju zobrali, ale postavili sme ju do brány, lebo že asi veľmi nebude vedieť. A čerta starého. Bola veľmi dobrá, čiže v bránke, ale nevedeli sme jej góla dať. Bolo by dobré, aby ste trošku aj o svojom detstve porozprávali, kde ste sa narodili a ako ste sa vlastne dostali každý k tomu svojmu už hlavnému športu. Áno, tak ja som sa v Bratislave narodila, mám 5 súrodencov, veľmi dobre si rozumieme. 6 vás bolo doma. Bolo na 6 všetci. Maminka toho teda mala dosť, otec urobil a mamina sa starala o 6 detí samozrejme, museli sme pomáhať. To bolo na niečo dobré, lebo to do života je potrebné naučiť sa. A basketbalu vlastne som sa ja dostala tak, že spolužiačka chodila na basketbal a boli neskoro tréningy, tak som, že budem s ňou chodiť. No a tak ma to chytilo, že som začala ja od 61. roku vlastne hram basketbal. A začala si v Slovane? V Slovane a do 94. skončila som basketbalom a v Slovane som vydržala 20 rokov. Takže v 81. som vlastne v Slovane skončila. Potom druhú ligu som hrala. To chceli pomôcť v Prievidzi, aj v Trnave. A ešte som bola 1 rok v Ružomberku prvú ligu. Ale to bolo také, že to bolo dosť náročné. Miriam dcerku, čo máme jednu, išla do školy. Miro bol v Trenčine, takže dosť to bolo také rozlietané. Potom sme sa vrátili do Bratislavy, takže už som len také tie mestské súťaže hrávala. A skončila som, možno by som bola ešte hrala, ale mali sme tragédiu v rodine, maminku nám auto zrazilo v tom 94. a pre mňa to bolo dosť také ťažké. Takže som sa prestala, ničomu som sa nevenovala, len rodine. To sa dá pochopiť. Miro, kde si ty vyrastal? Ja som teda hokejové, vyrastal som niekde inde, od mala jasná vec, ale hokej som sa naučil hrať v Banskej Bystrici. Prvýkrát, čo si pamätám, asi v 3. triede už som začal nosiť výstroj, ráno boli tréningy do školy, čiže ten mladý vek, do 18 rokov som teda absolvoval v Banskej Bystrici. Jasné, že to nebolo také jednoduché. Ešte v žiackom veku som
patril k tým najlepším, ale rok som nehral, rok som sa len tak pozeral poza mantinel, ale potom ďalšie 2 roky v doraste mi teda dobrí tréneri a jasne, že som sa nevzdal, takže po tých 2 rokoch som sa dostal ako 18-ročný, alebo ma vybrali, alebo kto ma už kde videl, ma vybrali do Slovana Bratislava a od 69. roku do 80. som hral za Slovan Bratislava. Jasné, že s prestávkou 76-78, čo som bol na vojne 1 rok v Dukle Ihlava a druhý rok v Dukle Trenčín. No ale vy ste dosiahli kopec úspechov, dáme prednosť, pretože tam, Miro, tie medaily nemáš, ale nedá sa nič robiť. Možno ako tréner sa dožiješ so Slovenskom aj teraz na majstrovstvách sveta, budeme sa o nich rozprávať. Božka, ty si veľa dosiahla, pretože aj keď teda v lige, myslím, že majstri ste neboli, ale nejaké druhé tretie miesta tam boli. Áno, druhé miesto v 78. 79. to bol Jožko Hodal tréner. Potom sme hrali v finále v 77-78 Ronkety pohár. A potom to boli majstrovstvá Európy už ako. V 72. bolo 3. miesto vo Varne, v 74. v Cagliari, Taliansku. A bolo striebro? Striebro a v olympijskom roku sme hrali aj majstrovstvá Európy v Clermont-Ferrand vo Francúzsku. Tam bolo tiež striebro a na olympiáde, poviem bohužiaľ 4. miesto, ale tak doteraz to bolo úspech ako 4. miesto. A to bolo v Montreale 76. Ty si tam bola aj kapitánka. Aj celkové si bola veľakrát kapitánkou československého tímu a keď to bola Slovenka navyše z Bratislavy, tak to si musela dobre hrať. To bolo tak, že vždycky bola najstaršia, v družstve sa volila kapitánka a keď som mala byť ja Slovenka, tak bolo, že ide sa voliť tajne a aj tak som to vyhrala, takže bolo to také krásne potešenie. Že... Ale treba povedať, že v tej reprezentácii, ja som si to niekde našiel, 2 údaje sú. Jeden je 3394 a druhý 3974. Toľko teda bodov v ligovej sezóne. Ako to ty vidíš, čo je správny údaj? A je to skoro 4000 bodov. To bolo, že oni robili také vyhodnotenia Československu ešte vtedy a že boli sieň ako strelcov. A tam boli ženy 3000, muži 5000 bodov. No a ja som tých 3900 dosiahla bodov, takže ma tiež zaradili tam. Keď môžem na toto naviazať, tak mám takú jednu dobrú príhodu na to, keď sa ako týka tých olympijských hier. Ja som rukoval do Dukly Ihlava, Božka odchádzal do olympiády a keď mi prijímač končil, tak Božka sa akurát z olympiády vracala. Čiže to bolo také pekné, že mal som možnosť, jasne, že trošku som bol starší a už som trošku aj vedel, po tých 3 týždňoch v tom prijímači už sa nejak uliať, tak som potom pozeral olympiádu, akože som chorý, tak som olympiádu pozeral v televízore. A potom ešte jednu takú, čo je také smutnejšie, a pán Boh zaplať, že to aj tak bolo, jak Božka mala letieť do Bratislavy tým lietadlom, ktoré padlo tu do jazera. A ona ostala teda v tom prijímači a chvála Bohu. My sme to prežívali. Ja som bol tiež, to bola moja prvá olympiáda v tom Montreale a viem, že sme tie správy z domu takéto depresívne dostávali. Ale to 4. miesto si asi nevyčíta, že to nebola medaila. Tam stačil jeden koš dať, mali veľmi blízko k tomu. Možno, ja nie som odborník do basketbalu, ale jak som to videl, alebo keď sme sa aj bavili o tom, tak keby trošku tie vysoké zahrali, jak mali, lebo mali a veľmi dobre dievčatá to boli, trošku pár košov dajú viac, tak mohli mať medailu. Patrím ku generácii, ktorá manželov Miklošovičovcov veľmi dobre pozná. Priznám sa, že o niečo lepšie poznám športovú minulosť alebo športovú kariéru Božine basketbalistky, ale vďaka práve tomu, že Miro Miklošovič, dnes známy hokejový tréner a pre starších a známy výborný hokejista, si ju zobral za manželku, poznám sa aj s ním. Oni sú pre mňa nie len úspešní športovci, ale oni sú pre mňa aj vynikajúci ľudia. Povedal by som taký príjemný, veľmi dobrý. Samozrejme, že závisí od toho, že som s nimi, dá sa povedať, v kamarátskom vzťahu. Ale Božka bola aj výborná basketbalistka. Dôkazom toho, že bola ako vynikajúci človek, je dôkaz, že keď bola premiéra basketbalu na olympijských hrách v Montreale 1976, si ju dievčatá sami vybrali za kapitánku družstva.
čo bola taká novinka, lebo dovtedy bolo tak, že v tom socializme trošku tak niekto šéf alebo tréner určil, že to bude kapitán a tam vtedy ju vybrali. A ona bola vynikajúca hráčka, veľmi skromná, veľmi príjemná a oni sa asi aj povahovo našli. Lebo aj Mira stretávam a poznávam, myslím si, že aj jeho dlhá kariéra trénerská v pozícii asistentov Jula Šuplera, teraz Zdena Cígera, je práve z toho, že musí byť taký príjemný, dobrý človek, ktorý vychádza s ľuďmi. Čiže u mňa ich dominantné okrem športovej kariéry, tá ich povaha a oni sa asi aj našli tým, že sú takí priateľskí a dobrí ľudia. Ale u teba už keď sme a rozprávame sa o tvojej kariére, musíme povedať, že v 79. Ty si bol vlastne pri tom, keď Slovan získal ten prvý historický titul majstrov Československa, tí starí, a ne Golonkovci, Fáko, starší a Černický, tie legendárne postavy hokejové, tak tí bojovali s Brnom, z Jihlavou, ale nikdy neboli majstri. Až prišla tá vaša skvadra a teda Laco Horský. Ty si s kým hral v útoku? Mrukvia a ešte Dušan Žižka. Tam Prvý útok boli bratia šťastní, Mrukvia, samozrejme. Miklošovič, Žižka a potom boli Bezák, Rusnak a Jano Jaško, Dušan Pašek a viacerí tí Ako si chlapci. spomínaš na to? Pretože to bol historický titul po skrátka dlhých bojoch o to majstrovské žezlo, tak Slovanu sa to po taktovkou Laca Horského podarilo. Ja som skončil teda ako v Dukle Trenčín, mal som všelijaké myšlienky, že teda ťahali ma, aby som ostal v Trenčíne, ale Marian Šťastný jednoducho došiel za mňou, Miro, vráť sa, robíme tu dobré mužstvo. On bol kapitán vtedy? Marian, myslím, že nie, Milan Kužela bol, ale Marian bol taká bocovská osobnosť. On tam tú kabínu riadil. Áno, veľmi ako vynikajúci chalan. Dávame partiu dokopy, veľmi dobrá partia chalanov sa ako zišla pracovite, nikto tam nerobil sa ako na hviezdy a jasná vec, že celý ten rok sa tvrdo robilo a bolo to okorenené tým, že sme získali majstrovský titul a bolo to niečo úžasné. Božka, ty si v tej reprezentácii odohrala veľa, 135 zápasov som si našiel 9 rokov, už tie medaily sme spomenuli, ale ja by som sa ešte vrátil k tomu Slovanu, tam si bolo koľko sezón si tam bola? 13, 14? 20 rokov som bola, čiže od 61. do 81. A potom jeden rok som ešte v prvej lige existovala, že v tom Ružomberku. A ty si už si spomínal aj tú tragédiu, možno by si hrala dlhšie, ale ja som si niekde našiel v tej bratislavskej, tuším za Ikonom to bolo, že si ešte hrávala, keď si bola nejakých 45-6? Áno, hrávali sme, to sme sa dali tak dokopy, v Ekonome sme boli. Dámy. Áno, a vlastne sme pomáhali, lebo tam hrali aj také dievčatá dorastenky, aby sa troška naučili, boli odvážnejšie, že so staršími im to viac dalo, takže sme v tej lige, také dobré družstvo to bolo, veru. A ja si spomínam, že keď si ešte tú ligu, neviem, možno som aj bol tam sa pozrieť, lebo už som vtedy pôsobil v médiách, tak tá posledná sezóna, nejaký zápas bol a s tebou sa nejak prišli diváci rozlúčiť aj s nejakými kvetami, že na pasienky. Prišli len kvôli tomu, že si vedeli všetci, že to je posledný zápas. Také smutné bolo, že Slovane som 20 rokov bola a diváci sa vlastne so mňou len rozlúčili, že zo Slovanu nie. Klub zabudol. To sa stáva aj v dnešných časoch. Musíme povedať, že to tak je. Ty si potom, už si spomínal, že si bol aj v Trenčíne, aj v Skalici, tuším, nie? Trošku si hral, či nie? Trenčín, potom, keď som skončil po 3 rokoch v Trenčíne, ešte to tiež tak, musím povedať takú pikošku, že ja som sa vracal do Bratislavy a už som mal dohodnuté, že v Slovane nebudem už na tie staré kolena, dojdem domov a Božka tam sedela s Mirom Holičkom, tréner Skalice a ja to tak hovorím, som došiel domov, že čo je? No, že tu ťa chcú do Skalice. Tak ja vždy to hovorím, Božka ma predala do Skalice. Tak som 3 roky od 83-86 hral v Skalici. Potom jasné, po skončení som si hľadal robotu, bolo to veľmi ťažké, našiel som. Potom trošku bolo to obdobie také, že sa dostať ako aj von hrať, tak niečo sa otvorilo v Jugoslávii, to bolo také všelijaké, čiže pomaly do 40 rokov som hral. Čiže v tom... Dlho ste pri športe svojom obľúbenom zostali obaja?
No tak dá sa tak povedať, ale viac menej ja už som to potom robil, že už som sa trošku aj na tú trénerskú ako dráhu chcel dať. Bolo to tam trošku aj so školou problémy, lebo dokiaľ hrať nemôže školu v tom období akože absolvovať a tak. Takže skoro do 40 rokov, v 89. Jasná vec. Skončil som, našiel som si robotu, už som aj mal aké také postavenie, ale znovu som sa, lebo nebolo voľné miesta tu v Bratislave veľmi na trénovanie, ale niečo sa uvoľnil, znovu som sa vrátil. Nehal som už dobre, teda prácu, čo som mal už také postavenie výborné, tak som sa znovu vrátil k športu. A začal som v športových hokejových triedách v 89. myslím, som začal robiť. Tam ešte Marian Cisár, Andrej Seke, Boris Žabka, také známejšie mená. A potom zase z týchto mladších, ktoré zo 4. triedy do 5. triedy, kedy som ich, vtedy to bol taký výber, chlapci Peťo Podhradský, Roman Kukumberg, Miško Hudec. Všetci prešli tvojimi rukami. 5 chlapcov, ktorí hrávajú, Marek Priechodský, Joško Mrena, všetko aj hrali v Slovani. Čiže s takýmito chlapcami som začínal v akých športových hokejových triedách a jasná vec, že ma poteší ako po toľkých rokoch, že keď sa s nimi stretne, že ešte tí chlapci čo dokázali. Akože v tom svojom živote, že čo dokázali nielen športovom, ale aj v súkromnom, že ako sa im darí. Takže to sú také dobré spomienky. Hej, v tom trénovaní. Ďalej, jasná vec, že potom nastali možnosti Skalica. 2 roky Skalica som rozbiehal, teda v Skalici hokej v tom, že po neviem koľkých rokoch, myslím ešte rok hrali potom druhú ligu a začali najvyššiu súťaž doteraz a sa to rozpadlo. Jasne, roky boli, v Nitre som bol, v Trenčíne som bol. A v neposlednom rade som sa vrátil do Slovanu a to bolo vynikajúce obdobie tých 6 Zastavím rokov. ťa na chvíľočku, pretože dáme Božke šancu. Ano. Ty si tiež s tým trénovaním začala s Uberalom Kurom či Slovane? Áno, s Kurom Uberalom, lebo máme dcerku jednu, 75. ročník ona je a to bolo také obdobie. Mirka, že on začal trénovať a on bol taký dobrý človek, Kuro Uberal, lebo kto prišiel, každého zobral, nikomu nepovedal, že teba nezoberiem a potreboval, mal veľa ľudí, teda veľa detičiek, tak som mu pomáhala. A potom ja som si tiež 2 trénersky urobila a trénovala som mladšie dorastenky, staršie dorastenky, tak na striedačku. No. A potom už som skončila, potom už došli mladší a už to bola vyššia súťaž, takže už som potom nie. Musím dodať ešte k tej reprezentácii aj tie ocenenia. 3-krát najlepšia basketbalistka Slovenska, 3-krát najlepšej 5-ke Československa, no a v ankete o najlepšiu basketbalistku 20. storočia 4. miesto. Ale pokračujeme s Mirom. To tvoje obdobie v Slovani ako trénera, tam ste aj pár titulov získali. No tak prvý titul bol s Júkom Šupelerom 2002-2003, potom ďalší titul, teda asistent trénera som bol s Milošom Žihom a posledné 2 tituly boli so Zdenom Cigerom. To bolo tiež pekné obdobie. Získať tiež 4 tituly, tiež to bolo niečo pre mňa, niečo výnimočné, nejaké možno ocenenie práce všetkých ľudí, ktorí sa okolo toho hokeja ako starali v Slovane Bratislava. Jasne, ďalšie roky, medzi tým má Julo Šupler, za čo mu veľmi vďačím, zobral za asistenta trénera k národnému mužstvu. Prvý rok bol taký lepší, druhý to bolo v tom Halifaxe, tej Kanade také všelijaké, na vážkach, skoro sme vypadli. Jasne, zobral ma Julo do Rigy, za čo mu veľmi vďačím. Teda už KHL? Do KHL, jak začínala, prvé roky KHL, 2 roky v Rige. Potom som sa vrátil do Bratislavy, robil som, dali mi zase možnosť ako šéf trénera mládeže robiť v Slovane. Medzi tým som prijal ponuku aj reprezentácie Slovenska do 17 rokov. Práve mal som veľa tých chlapcov, ktorí získali aj striebro s Ernestom Bokrošom na majstrovstvách sveta. A
Zas potom, jak som robil tohto trénera, zas prišla taká príležitosť do KHL, ale Donbas Donetsk. A Julko ma znovu... Na Ukrajinu. Julko ma zobral a to je ako vysoká škola hokeja. Jasne, vrátil som sa domov, 3 mesiace som nejak bez roboty bol. Teda už som nechcel robiť, jasne, už som ako v takom dôchodkovskom veku, už sa mi veľmi nechcelo chodiť. Tak som niečo porobil, 3 mesiace som vydržal tak bez hokeja a potom som išiel za Zdenom Cigerom, teda jak otvoril tú akadémiu, že či mu tam môžem pomôcť a pomáham mu doteraz. Úplne jednoducho geniálny človek, s ktorým si veľmi dobre rozumiem. Zažil som ho aj ako trénera, ešte keď som hrával, zažil som ho ako kolegu v Slovane, teraz v akadémii, v reprezentácii, takže hovorím, je to fakt jeden z mála ľudí, ktorým vlastne aj nemusíme veľa hovoriť a ja tomu hovorím, že sme prepojení cez Bluetooth, by som to tak do dnešnej doby porovnal, kde my sa naozaj stretneme a čítame si myšlienky a doplňame sa, takže je to veľký odborník a srdciar, proste v dnešnej dobe takých potrebujete v hokeji, že fakt aj on to tak bere, že nie je to len o peniazoch, ale naozaj je nadchnutý, proste ten hokej ho baví a naplňa. Vie sa, hovorím, prehodiť, robí aj s deťmi, má trpezlivosť s dospelými, takže úplne perfektné. No ale to je zaujímavé tým, že vy tam vlastne sa staráte, ako by som to povedal, o deti z takých sociálne slabších rodín, povedal by som, teda o tých chlapcov, ktorí rodičia, dnes je hokej je ťažký šport, tie korčule nie sú lacné, ani hokejky, takže to je veľmi záslužné, že Zdeno a spolu s tebou, že sa aj takýchto chlapcov sa im venujete a sú z nich možno aj budú časom aj reprezentanti. Bodaj by. Ja som veľmi rád, že Zdeno sa na túto akú cestu dal, že dal príležitosť tým deťom aj zo sociálne slabších rodín, ale my nezatvárame dvere pred nikým. Viete, sú tam aj chlapci takí, čo na to majú. Ale hlavne tu ide o tom prístupe. Chceš, rob, ukáž sa, nie, aby ťa niekto tlačil. A tieto deti, je vidno na nich už to pár rokov a sme veľmi radi, staráme sa o to a veríme, že niečo z nich možno aj bude. Božka, ty určite sleduješ nielen hokej, Slovan a teraz aj reprezentáciu, keď tam spolu so Zdenom Cigerom Miro je. Sleduješ určite aj basketbal, reprezentáciu, ligu. Čo k tomu nám povieš? Pretože majstrovstvá Európy budú, tuším, že v Čechách v tomto roku a my sme sa tam dostali. Takže čo nám povieš k slovenskej reprezentácii? Reprezentáciu som moc nevidela, ale určite sledujem, aké zápasy dávajú, tak pozerávam všetky zápasy, pozerám aj iné zahraničné, keď sú, lebo ten basketbal to je srdcová záležitosť, celý život si myslím. Takže, a že ten šport, je to trošku iné, ako keď my sme hrávali, iné sú aj pravidlá, ale za 3 body hlavne zmenilo sa, že to bolo u nás, že je len 2 body. Koľko, možno by si o 1000 bodov mala viac, nie? Keby tie trojky platili už vtedy. Tak ja som bola malá, takže musela som skôr zvonka strieľať. No, takže to väčšinou to boli asi takéto. To boli väčšinou také, áno. A ten basketbal mňa teší, že stále existuje, že sa tomu venujú ľudia, lebo je to krásny šport, si myslím. A hokej, samozrejme, keď Miro hrával, tak si chodila, aj možno to je spoluhráčky. Teraz ideš kedy sa na hokej pozrieť? Na hokej, ako keď Miro akože hrávali, alebo tak samozrejme, že som chodievala, keď mali v televízii, alebo kde to všetko, samozrejme sledujem, mňa bavia iné športy, okrem teda boxu, ten sa nehnevajú, ten nemusím ja zabrať za šport, ale ostatné sa mi veľmi páčia, či sú zimné, lyžovanie, alebo také všetko ma veľmi zaujíma. A na hokej, samozrejme, to som ešte ani nepoznala, sme boli party a sme chodili na Slovan, na C-čku. Ženy vôbec chodia viac a majú radšej hokej ako futbal. Možno za to, že je to taký dynamický šport, že tam nie je nuda. My keď sme boli mladší, vtedy sme všade chodili hádzana, volejbal, všetci sme sa poznali, futbal, hokej. No kedysi v Bratislave bol aj volejbal, mužský, ženský, basketbal, muži, ženy, hádza, to všetko bolo na špičkovej úrovni, dnes je to trošku iné. Áno, ale ten hokej, samozrejme, to bolo také, že
najdlhšie sa vydržalo. Aby sme to zaktualizovali, Miro, vy sa teraz chystáte na majstrovstvá sveta, ktoré budú v Nemecku, teda v Kolíne a v Paríži, vo Francúzsku, takže ako aj tie výsledky boli celkom zaujímavé, že nemecký pohár ste vyhrali. Na švajčiarskom tuším 3. miesto a teraz sa chystá Slovakia Cup, že? Teraz bude Slovakia Cup v Nitre. Preto my aj skôr túto reláciu nahrávame, pretože 10. budeme vysielať túto našu reláciu a 10. vy už hráte prvý zápas v Nitre. No 7. máme zrazu. Či 7. sa stretnete. 7, 8, 9 je... 10 už sa hrá. Áno. Oficiálne 9. je prípravný zápas s olympijským, alebo jak to nazvali, mužstvom Ruska. Čiže to je štvrtok Nových Zámkov a piatok, sobota, ako v Nitre sú tieto zápasy. No tak jasne, že je to príprava. Snažíme sa vybrať tých ktorí sú k dispozícii chlapcov a verím, že poskladáme mužstvo a že budeme úspešní. A ty sa vlastne ako tréner chystáš na 4. majstrovstvá sveta? 1, 2, na 4. Ak som dobre rátal, na 4. V Láni ste boli so Zdenom na 9. mieste, že? Teraz by to mohlo byť možno trošku lepšie. Jasne, že aj v Lani nám to ušlo kurčiť. To je hokej. To už je hokej, to sa nebere jednoducho, treba postúpiť a verím, že tento rok sa to podarí, že to štvrťfinále a uvidíme, čo ďalej. No a čo som ja niekde sa dočítal, že samozrejme už máte ten vek, že si už nemusíte sa nejak veľmi plahočiť, ako moja stará mama rozprávala, ale nejakú chalupu po rodičoch tvojich si niekde zdedila a že pomaly vy už viac ste tam ako doma. Čo je na tom pravdy? Je to pravda, veľmi radi tam chodíme. Kde to máte? V ktorej časti? Pozor, zdedili sme len záhradu, časť záhrady a vybudovali sme. Tam, kde bola mašta a také, tak sme vybudovali. To ste zreparovali všetko. Áno, nové. Postavili, snažili sme sa postaviť za dlhé roky. No takže vidím, ty hlavný architekt asi sedí tu. Áno. A kde to, aspoň v ktorej časti Slovenska to je? Je to okres Prievidza pri priehrade Nitrianske Rudno a tá dedinka sa volá Nevidzaný. Dvoje sú, jedni sú pri Nitre Nevidzaný a toto je okres Prievidza. Je to po mojich starých rodičoch, tam je domček a tak, jak to hospodárstvo bolo, tak to my súrodenci prepustili a tam sme po dlhej čase práci. sme práci postavili také a veľmi radi tam chodíme. A čo tam všetko sa dá robiť v zime, v lete? Všetko. Môžete ísť na homolku lyžovať, môžete jazdiť do Čičmán, alebo aj lyžovať, aj bicyklom cez leto. Krásna príroda, krásne prostredie. A túto zimu ste využili? Boli ste tam párkrát? Snehu je tam dosť? Momentálne nie, snehu je, ale za to, že trénuje a tieto veci ešte stále sú, takže keď sa vráti, tak potom áno, tam sneh ešte bude aj vtedy asi. Musíme to skúsiť, musíme tam ísť, lebo to je vaša srdcovka. Áno. Tam si oddychneš, tam pokraješ, tam to je príroda, ticho, všetko, fantázia, načerpáš nových síl. To bola aj taká pekná bodka našej relácie. Ďakujem pekne, že ste prišli, že sme sa o živote, o vašej spoločnej kariére dlhoročnej porozprávali. Božka, želáme ti, aby sa vám darilo stále aj vo vašom rodinnom kruhu. Mirovi zaželáme spoločne, aby sa im darilo na majstrovstvách sveta v Nemecku a vo Francúzsku a sme radi, že sme vás mali v tejto našej relácii Štúdio Šport. Aj my ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme úprimne. No a my sa potom opäť stretneme, aby som bol presný, v našej relácii Štúdio Šport 3. marca, piatok. A ešte príjemný večer.